7 divov nášho regiónu. Dovoľte, aby sme vám predstavili 7 div nášho regiónu pod názvom Šašovské podhradie. Šašovský hrad sa nachádza v obci Šašovské podhradie v okrese Žiar nad Hronom, v Banskobystrickom kraji a stolici Teplúskej. Nachádza sa na skalnatom brale, pôvodne mu vravíme Orlí kameň. Nachádza sa 320 metrov nad Hronom. Z nemohých hradov údolí Hrona na skalnatom brale nad Hronom čnejú zvyšky Šašovského hradu. Nedaleko naproti nemu odbočuje dôležitá cesta z diaľnice do známeho banského mesta Kremnica. Hrad v minulosti s hradom Revište chránili cestu týchto banských miest a vstupovala do zovretejšieho údolia Hronu. Najstaršie časti hradu pochádzajú z polovice 13. storočia a boli viac raz prestavované. Zdroje. Ďakujeme za pozornosť. A na záver vám zahráme krátke divadielko. Bol raz jeden kráľ, ktorý býval na zámku a vybral sa uloviť medveďa so svojím šašom. Šašo, čo keby sme si ulovili nejakého medveďa? Dobrý nápad, tak poďme. Počkaj tu, ja ho idem pohľadať. Dobre. Medveď, pomoc! Pomoc! Ďakujem ti, Šašo. Za to, že si ma zachránil, dám ti postaviť hrad. Ďakujem. A tak mu hradný pán Šašovi za to, že ho zachránil, mu dal postaviť hrad. A tak vlastne vznikol Šašovský hrad. A ešte na záver vám dáme 3 otázky. Prvá otázka. V ktorom storočí bol postavený a zaniknutý Šašovský hrad? Po A. 13. až 15., po B. 13. až 18. a po C. 13. až 16. Kde odbočuje cesta z diaľnice do banského mesta Kremnica, do Česka alebo do Bane. Ďalšia otázka. Kto napadol dvorného pána? Po A. Medvedica, po B. Diviak, po C. Komár. Ďakujeme za pozornosť.